Ja sa dopomínam na jedno doživenie. My sme hrali ve Čarnom Kovcu jednu druhú dvúročne, takrat za B-skupine. Ja som všelaké texty hral, to by še tá Můj bajka hraje bajky. On je všelaké texty serbsce hral, potom je u Němce zjal a vy ste se po takým německej reči hral a všelaké věci zase v serbštine a po takým tu ta myšlenca a na koncu je to, když to sa z toho uskočilo, na koncu je prišla Kašparka, sa tam nešto prašal, ale ja neviem, što. A to Jenholz, tu je mi odmluvil. A na koncu ta učerka ke mne prišla a pravila, vieš čo, Tunholz, když je na to prašenie odmluvil, tu ešte ve svojom živým nie žiadne serbské slovo užíval. Jac klankodlivo to uskutkovať nemôžeš, už môže to dopokázať, neviem. Tak.